Dnes ideme na výjazd po Slovensku. Idem sa poďakovať ľuďom, ktorí zastupujú rôzne profesie, ktoré boli dôležité počas koronakrízy. A chcem sa im poďakovať za ich odvahu a statočnosť, pretože riskovali vlastné zdravie, prípadne zdravie svojich blízkych na to, aby zabezpečili fungovanie štátu a aby zabezpečili to, čo vlastne potrebujeme k prežitiu. Museli prekonávať strach a riešili to, čo sme riešili my všetci, ale oni sa ráno zobudili a išli do tej roboty a boli v kontakte s množstvom ľudí a za to im podľa mňa jednoznačne tak, ako patrí.